Áno, hraje sa, bojuje sa od začiatku. Trošku zavadzám, prepáčte. Áno, prihrávka. Rudo Karlečík. Rado Toman. Kameraman musí uhnúť. Mi nezavadzal hre, ale dneska to má úplne iné tempo. Rudo Karlečík, škoda. Béďo. Áno, bojuje sa stále. Neprešla. Natočíme si golónku, lebo to je historická chvíľa. Dovie, kedy tu znovu bude. Béďo dostal prihrávku od golónku. Juro Krč. Bojuje sa o každú 5. Stále sa bojuje. Áno, a Ľubomír Liška dostal peknú prihrávku. Bude z toho niečo? Nie! Tak to bolo nepresné. To bolo nepresné. Ide sa pre loptičku. Pokračujeme. Juro Krč má loptu a ideme ďalej. Prerušená hra. Stále sa bojuje. Béďo. Musíme sa posunúť. Ale dneska to má úplne iné tempo. Je tu aj viac ľudí. Všetko je úplne iné. Áno, Rudo Karlečík zabojoval. Pozor, Béďo je v páde. Béďo je v páde. Loptička neprešla. Pekná prihrávka od Rada Tomana na Lišku. Tam verejné korčulovanie sa nám zamotalo do hokeja, ale to nevadí. To občas býva. Je tu protiútok. Bude z toho. Je to tam! Gól! Miro Liška dáva gól. 1-0. Pokračujeme ďalej. Už sa hraje. Prihrávajú si Ľubo Liška. Rudo púšťa, to bolo pekné. Toto je pekná kombinácia. Z toho by mal byť gól. Je tam! Ľubo Liška. Nech sa páči, 1-1. Pekný zápas. Ideme ďalej. Zase je tam golonka pri puku. Ale tentokrát trošku nepresná prihrávka, ale obranný zákrok výborný golonkou. Ide sa naspäť. Ľubo Liška útočí. Preniká. Prihráva. Gól! To bola akcia. 2-1, nech sa páči. Gól, Rado Toman. Ideme ďalej. Béďo útočí. Béďo. Tady sa pozrieme na ďalšieho člena z verejného korčulovania. Zamával nám pekne. To sa nám páči, atmosféra dobrá. Ideme ďalej. Rudo Karlečík vybojoval. Preniká. Ľubo Liška berie. Tady nám ide loptička, boj. Golonka. Golonka prihrá, neprihrá. Bude to presné, nie. Peter Maňák, dobrý obranný zákrok. Posunul si puk. Béďo vypichol. Ale teraz pozor. Je to pád, škoda. Škoda, veľká škoda. Nesmieme zavadzať. Dobre je to, bojuje sa. Béďo. Krásna prihrávka na Mira Lišku. Miro Liška vracia Jurovi Krčovi, ale ten nespracoval. Škoda. Škoda toho. Vyhodenie puku. Ľubo Liška bojuje, golonka za zasekol. Rudo Karlečík vybojoval. Aj! Tam mala ísť prihrávka, ale nevadí. Ideme ďalej. Ľubo Liška. Rado! Joj! Rado Toman mal obrovskú smolu. Sa mu to zamotalo na nohách. Teraz ide krásna. Zase tu máme verejné korčulovanie, nám trošku vadí, ale nevadí. A ideme. Miro Liška. Strela! Vedľa brány. Miro chytá, Juro Krč je pri loptičke, Rudo Karlečík zatočil, ale nepresná prihrávka. Juro, Rudo Karlečík, výborný obranný zákrok, ale teraz sa to trošku pritvrdilo. Teraz ide Liška dopredu, prihrá Tomanovi, neprihrá. Pekná prihrávka, ale trošku dozadu, škoda. Konec zápasu.
Nech sa páči, presne 5 minút. Výborne.